Chcete dať dianiu na vašej škole medzinárodný rozmer? Aj takáto výzva stála za stretnutím učiteľov zo 14 oravských škôl v Námestove. Pedagógovia tu získali základné informácie o programe Erasmus. Podujete pripravilo Regionálne centrum podpory učiteľov Orava. To vzniklo s cieľom pomôcť školským zamestnancom pri zavádzaní zmien v obsahu a formách vzdelávania. Okrem edukačných aktivít sa snaží aj o budovanie spolupráce. Ako mentorka Regionálneho centra Orava vyhľadávame rôzne témy, ako by sme mohli kurikulárnu reformu doniesť do škôl. A cieľom je sieťovať školy, aby sme ťahali spolu a nie byť konkurentmi a nechceli si poradiť. Preto aj minulý rok, keď sme robili taký podobný workshop, tak vznikla taká platforma práve týchto škôl, že sme spolu v skupine a radíme si, keď máme problém a že nie sme v tom sami. Názov celodenného workshopu bol Projekty Erasmus v kontexte kurikulárnej reformy. Dnes chceme školy upozorniť na to, aké výhody program Erasmus poskytuje a čo treba urobiť preto, aby škola získala grant na program Erasmus. Poskytujeme im teda také odborné poradenstvo, konzultácie a pomoc. Postupujeme od začiatkov, ako zaregistrovať školu, ako získať vlastne certifikát Erasmus a pokračovať v tomto, takže je to príjemné vidieť a prakticky si to skúsiť a zaregistrovať školu a potom máte možnosť ísť so žiakmi, vyskúšať si mobilitu do zahraničia. Ja som veľmi rada, že takéto stretnutie sa zorganizovalo, pretože nám dáva možnosti získať nové informácie nielen o Erasme, ale aj vlastne o tom, ako sa vzdeláva v iných krajinách. A veľmi zaujímavé aj práve vzdelávanie v rámci tohto mentoringu, pretože rozširuje naše obzory. Dáva nám možnosť aj na jednej strane nevyhorieť, pretože získavam nové impulzy, môžem sa na novo vzdelávať. V rámci Regionálneho centra podpory učiteľov Orava, ktorého zriaďovateľom je občianske združenie Viac, pôsobí v súčasnosti 10 mentorov, ktorí spolupracujú s oravskými školami. Pre televíziu Lux Monika Huráková.